23. januára sme sa rozhodli si založiť nový Minecraftový server, kde budeme hrať s chalánmi z TeamSpeaku. Ak by vás to náhodou zaujímalo, tak IPčka TeamSpeaku je ts3egoisti.eu. Server sme nastavili na vanilu, rozdelili sme sa do skupín a nastavili sme pravidlo, aby sme na seba neútočili. Prvý deň šlo všetko hladko, no druhý deň už nastali problémy medzi niektorými hráčmi, preto sme zvolali súdny proces, ktorý sa uskutočnil medzi všetkými hráčmi na serveri. Takže vítame vás u nás doma. Ja vím. Na nemieril. Odlož zbraň, prosím ťa. Odlož zbraň. Ďakujeme za tieto dary. Ako slovenská základná strava, už z čias Biblie, vás ponúkame chlebom a čistou vodou. Tu máte. No? Dík. Sa máte chlapi ako z vodného. Akože, musím povedať, že ste prišli všetci pekne oblečení až na Lukáša. Ale, no, takže dneska sme sa tu vlastne stretli, aby sme riešili problém týkajúci sa osôb. Meanwhile. Hej. Kľud. Hviezda, odlož tú zbraň. Odlož tú zbraň, kurva. Riešime tu problém hviezda Rapapam versus Rock. Denis, keďže ty ako človek, ktorý si obvinil týchto dvoch ľudí, vysvetlí nám problém. Ja sa postavím tu na slovo. Ja ako človek a vlk samotár, ktorý je sám, tak na mňa zautočili hviezda 1 a rozbil mi sklo. Chcel mi ukradnúť veci, ktoré som mal v dole v bani. Chcel mi ukradnúť diamanty, ktoré tam mám ešte nevykopané. A tak ďalej. Skočil mi na moje prle, ktoré som mal spravené a uškodil mi úrodu. Kľud. Teraz. Pozri sa, čo robí. Chleba v ruke. V väčšom počte, na schvál do mňa zaútočili, lebo vedeli, že budem sám. A chcel by som za to naspäť tie veci. Dobre, ďakujem, Denis, môžeš si sadnúť. Vyzývam hviezdu. Najprv hviezdu. Máš slovo. Ja ti poviem celý problém, nie, že celý problém je Denis. Máš slovo a Lukáš, ty odpovedaj, keď ťa požiadam o to. Áno, ďakujem. Prvý incident sa stal už v skorých raných hodinách, keď takzvané úvodzovkách priateľský Denisko prišiel. Tam domu, že vraj mi ide pomôcť zabiť skeletona a hitol ma 4 krát. Akože ide zabiť skeletoníka. Nahitoval si ma fajne, pripravil si ma, ako sa hovorí. Lukáš, hovorím, že zavrite ústa, iba keď vás požiadam niečo hovoriť. Pokračujte sa. Potom akože si hovorím, že tak nejdem byť, akože sa hitnem aj ja jeho. Mal som, opakujem, bol som úplne bez veci, mal som čisto iba akože ma pesť, chápete. Tak som ho hitol a ma potom zajebal. Slovník, poprosím, slovník. Zatrtkal, ospravedlňujem sa. Potom, a potom proste ujebal sa, proste skryl sa do... Slovník. Bojem ma proste vodu, lebo mi vysklo v krku. No, takže a ďalej, ďalšia situácia. Zabila ma a ušiel. Takže pravdivý príbeh je takýto. Dohodli sme sa, že ideme k nemu na kávu, prišiel som tam úplne bez veci, ja som nemal fakt nič. Ja som nič nemal k tomu Denisovi, keď sme nič som nemal. Takže reálne, ako spomenul Denis, že som musel ísť ukradnúť diamanty, tak podľa mňa diamanty je možné vykopať krompáčom a nie rukou. To by som si zlomil ruku, keby rukám. Povoluje sa, áno, pán Denis? On dobre vedel, kam ide, pretože hneď dole skočil a dole som mal čestu, v ktorej sa nachádzali 4 ironové krompáče alebo 5, ktoré mohol zobrať a vykopať. A potom, ako som ho zabil, tak z neho vypadli veci. Kamenný meč a kamenné krompáč. Chce pokračovať? Pôjdem pokračovať, takže. Tomuto tak Denis klame, lebo hneď, a je to svedkom Dano, lebo keď Dano prišiel, tak Denis akurát vyšiel von a som mu zobral drevený meč. Nie, kamenný meč. Uhovorím, že mu ho vrátil a hodil som ho hneď pred neho. Pán Kapixík, môžete si sadnúť a predvolávam pána Rapapam ako druhého svedka. Ako sa chcete vyjadriť k tomu, čo povedal pán Hviezda? Tak sladiska. Vstup je možný, ale nie zaručený istý. No tak to napoviem. Pravda, čo hovorila Hviezda. Nemá absolútne žiadnu veľmi ani šancu proste vyhrať tieto spor. Lebo jedinú vec, ktorú sme mu poškodili, je okno. A hodil som mu 3 piesky teraz. Správ si to žebrak. To nechcem, lebo sklo sa robí zo 6. Čím je ten kokot? Nechcem ani... Nechcem si zobrať náhodou šíp do svojej hlavy. Ej, kľud, ej! Takže, a toto sú fakty, nie tie... No a to je tak všetko, Denis tam prišiel a hneď začal do mňa útočiť, že čo tu robím, dal mi 3 hity, tak som mu dal jeden hit a v tom, ako som mu dal ten jeden hit, tak ma zabil. Ja som ti dal jeden hit rukou, ty si ma zabil tam. Takže... Pán Hviezda, môžete si sadnúť, predvolávam Denisa. Pán Rok, môžete. Pán Rok! Pán Hviezda tu aj nevidel, čo hovorí, lebo tu nadával.
aspoň vidíme, aký je tu agresívny, keď hovorím pravdu o ňom. Nite si, pán Hvieda. Hej, ukludnite sa, sudej si, ani sadni si, sadni si. Pán Slimák, Joe, ako ste to prišli oblečení? Ako Lukáš? Posledný krát vás tu takto vidím. Opravdu je úplne, on si vymýšľal to tak sračko, on by nám sa mal ospravedlniť. Ja len chcem uzatvoriť za zabitie. Čo na mňa mierí, ja zautočím na ňu. To ma zabijem. Čo je? Ja si na jeho hlavu, keď ho zabijem. Ja Slimák, Joe ma bije. Nie, jasné. Uklonite sa, uklonite. Pán Rapap vám nevedel ani slovo povedať. Je to dobytok toto všetko. Žiadam vás, aby ste rešpektovali ostatných ľudí, neničili im veci, negrifovali im dom a nekradli ostatné veci. Môžete odísť, ďakujem. Aby toho nebolo málo, hráč Hviezda nebol spokojný s výsledkom súdu, rozhorčený odišiel z budovy a vyhrožoval sa z jednému z hráčov. Dokonca sudca stihol zachytiť jeho činy. Marek, rozhodni sa na ktorú stranu. Rozhodni sa na ktorú stranu chceš ísť. Marek? Nie. Nie sama, nie. Rozhodni sa, Marek, na ktorú stranu. Filip, on ti zabil kravu sama. Marek, nechci sa náhodou nás dopozrieť do Marekovho inventáru, kde má dva mesa s tvojim no. On ju zabil prvý. Vypadnite z pozemku, vypadnite z pozemku. Že on ju zabil prvý mne. Kávaj, ty zabil. Ty srač, čo sa ti urobil? Teraz sa tu, teraz, oh shit, oh fuck! Bro! A ty utíkaš, ty vyská! Vražda!